Vítajú vás Pekola a Grenko pri svojom prvom vlogu. Tak. Takže v tomto vlogu uvedieme, čo budeme robiť. Takže väčšinou budeme robiť vlogy, challenge a let's play menej. Keby ste si nevedeli zapamätať, toto je Grenko a ja som Pekola. Grenko, to si ja neviem zapamätať. A počítač mám celkom slabý, takže tie let's play. Na počítač mám iba 12 hier, takže to je fakt málo. Takže by sme aj na počítači hry nerobili. Ale mám PlayStation 3 a tam mám pomerne dosť hier. Potom, čo by som ešte také povedal, tak tie let's playe, jak by sa podarilo raz do týždňa, tie vlogy tak možno raz do 2 dní a tie challenge tak, jak by sme mali prostriedky. A napíšte do komentárov, čo by ste chceli, aké videá. Grenko. Dúfam, že bylo to tak rozosleje. Tak, toto je môj pes. Šera, tak. No. A to je všetko. Tak, čaute. Grenko.